Týždeň uplynul ako voda a opäť priniesol množstvo futbalových udalostí. Jeho začiatok sa niesol v duchu reprezentačných zápasov, nož z cez víkend sa rozbehli aj ligové súťaže. Rozbiehame sa aj my, braňote sa k Radoležovicu nachystaní, vitajte. Ahoj. Ahoj. No a začneme hneď z Ostra. Futbalová 21. naša veľká nádej. Dúfali sme, že by mohla postúpiť na Euro. Nepodarilo sa. Napriek tomu, že prvý zápas v Žiline naši Sokolíci vyhrali 3-2. Odveta v bialsko biala bola jednoznačnou záležitosťou Ukrajincov. No, nepovedal by som, že celá odveta v bialsko biale bola súverenou záležitosťou Ukrajincov. Ale žiaľ, keď mám dva zápasy, tak už 4 polčasy. Naši chlapci zvládli 3. Áno. Žiline vyhrali 3-2, ako si spomínal v odvete na neutrálnej pôde v Polsku. Vieme kvôli čomu, že Ukrajinci nemôžu hrať, bohužiaľ, v tejto situácii doma. Bol stav bez 0-0 a ten postup stále držali v rukách naši mladíci, zverejnci trénera Kentoša. Dokonca v 9. minúte toho zápasu mal Tomáš Suslov požičaný ako posila z Ačka v 21. obrovskú šancu a ak by ju premenil, asi by tie dejiny toho zápasu boli iné, asi by ten scenár bol iný, ale futbal sa na keby nehrá samozrejme, takže on tú šancu nepremenil, ale stále po tom polčase bolo 0-0. Žiaľ, úvod druhého polčasu naši chlapci absolútne nezachytili a po dvoch veľkých chybách defenzíve sa Ukrajinci posadili jasne na konia, zastavu 2-0 od 55. minúty už ovládali ten zápas a tú odvetu a na ťažkom teréne pod Močenom, to bolo stále ťažšie a ťažšie pre našich, lebo tí Ukrajinci už mali nahraté a ten postup držali v rukách oni. Potom už iba takým tým klincom do našej rakvy bola chyba kapitána Pokorného, po ktorej Ukrajinci strelili ešte jeden gól a už naozaj bohužiaľ nebolo pochyb o tom, že na to Európo cestujú oni a, a nie my. Napriek tomu teda naozaj, že v prvom zápase tá družina okolo tých dvoch posíl z Ačka, okolo Suslova strelca sa zomkla, bojovala, dala tri góly a vyhrala tak v tej odvete, hlavne v tom druhom polčase, teda, ktorý o tom všetkom rozhodol, to už bola jasná záležitosť mladých Ukrajincov. Svojím spôsobom by som ich aj tak pochválil za ten dvoj zápas. Mávili sme sa tu o tom, že či tam vôbec mali byť, lebo sme tam išli, vie, vie sa, aká bola tá situácia ohľadne reprezentácie Ruska. Ale pochváliť by som ich pochválil určite za ten prvý, za ten prvý zápas, a ako, ako zvládli tú situáciu, ale je tu opäť tá jedna veľká, obrovská slovenská slabina, to ale koncentrácia v zápase. Toto my nevieme udržať. Kto chce vyhrávať zápasy, kto chce postúpiť, kto chce byť úspešný, musí udržať koncentráciu na 90 minútach. Nebavím sa o tom, o zmene rytmu hry, k tomu sa dostaneme, ako to včera Haland pekne ukázal. To nie je koncentrácia. A naši žiaľ, pričasto strácajú v dôležitých chvíľach, ne, ne, opäť nevedno ako to je, prečo to je, či, či to je slabé sebavedomie ale tá koncentrácia sa proste musí udržať. Hlavne hneď z kraja druhého polčasu, naozaj tie dva góly sme dostali za 10 minút druhého polčasu, Ukrajinci prestriedali dvoch hráčov, ktorí priniesli výrazné oživenie. Samozrejme otázka je, čo sme tiež spomínali, že či vôbec my máme možnosť v takej fáze zápasu, keď nás čaká ešte celý druhý polčas, striedať ten hrácky materiál ukrajinský a náš. Ale napriek tomu všetkému, tie dva góly naozaj také zlepené v takom krátkom čase po prestávke, Tie šance nám z rúk vlastne, vlastne zobrali a určite si hovorili v kabíne, lebo však vieme, že ako to je, určite si hovorili v kabine, zachytiť úvod, nezaspať úvod, dávať pozor, neinkasovať. No a stalo sa to až dvakrát a potom to už bolo pase. Individuality rozhodli, my ich nemáme až také, ako ich majú Ukrajinci. Tí hrávajú za ligu majstrov, čiže, čiže to je proste fakt. A ak si dovolí ukrajinský tréner poslať, na ihrisko hráča, ktorý je možno ešte lepší ako tí, ktorí tam boli predtým. A my sme rádi, že vyskladáme, nechcem sa zase niekoho dotknúť, kvalitnú jedenástku, tak tam je asi niekde ten, tam asi tiež treba niekde hľadať tú príčinu a ten rozdiel. Hrdinom zápasu bol Danilo Sikov, ktorý dosiahol hetrik. Pozrime sa ale na našich hráčov. Jedna etapa sa skončila. Chlapcov teraz čaká prelet do seniorských reprezentácií pre tých úspešnejších. Sú slova strelec, viackrát sme to hovorili, už tieto reprezentačné skúsenosti majú. Ktorí ďalší by tam mohli? Skaparalik sa javí dobre, Kad, Kadák vyzerá e, obstojne, sú tam ďalší hráči? No bude to ťažké. Ono je to obrovský rozdiel. Je to obrovský rozdiel, tá 21 to Ačko, oni ten rozdiel ukázali sú so Strelcom v Žiline, kde boli úplne inde. Bez urážky ako tí ostatní, naozaj. Škoda, že sa im to nepodarilo zopakovať aj v tej odvete, ale samozrejme tí Ukrajinci nie sú na hlavu padnutí. Keď videli, čo predvádzali pod Dubňom, tak si na nich dali veľký pozor. A aj to, predsa len ten Suslov tú šancu mal. Áno, čistú. Ale naozaj, to je veľký rozdiel. Ten level je odlišný. A naozaj si úplne až tak netrúfam povedať niekoho jednoznačne, že teraz by tam mohol naskočiť. Ja si myslím, že Tomáš Suslov môže byť členom Ačka, dokonca aj základnej jedenáctky, ale tu sa bavíme asi o jedinom hráčovi v tomto smere. David bude tlačiť, tam tá konkurencia v tom útoku je možno, že široká, ale vieme dobre, že nás tam najviac tlačí do banka, že tam máme s tým problémy. David vie hrať aj na iných postoch, ale sám zistil, aké to je, keď došiel do tej spesie, aký je to obrovský rozdiel. Iba medzi Slovenskou ligou a Talianskou ligou. A toto isté je aj medzi 21 a Ačkom. To je obrovský rozdiel. Pokiaľ by ten strelec v tej specii hrával tak nemusíme si klamať. Je to, bol by to v tej danej forme, v akej sa trvá predviedol pod tým Dubňom v tom prvom zápase baráže 20 jednotky, tak je to určite riešenie tej boľačky, že hráme bez útočníka, že naša, naša ofenzíva je absolútne bez zuba, lenže on tam nehráva. Bohužiaľ, aj včera v Ríme v zápase s Láciom, kde Specia dostala 0-4, presedil celý zápas iba na lavičke náhradníkov. On má 21 rokov, je veľmi šikovný futbalista, to všetci vieme, ale potrebuje hrať. Tie ďalšie mená, ktoré si spomínal, mohli by sme tu samozrejme zo široka o nich rozprávať, ale zbytočne o nich rozprávať. Nech ukážu na ihrisku a potom si myslím, že tréner a celý realizačný tím ich sám osloví. Okrem 21 sme tak pod Prahovo sledovali aj dianie vo futbalovom Slovane. Tam sa skutočne dejú veľké veci. Ja som bol veľmi zvedavý na včerajší ligový duel medzi Slovanom a Podbrezovou, ale tomu zápasu ešte predchádzali nejaké veci. Veľmi vážne personálne obmeny do týmu alebo do klubu sa vracajú doslova legendy Robovitek a Robotomašek. Tuto informáciu ja už som počul v podstate hneď ako odišla tá skupina okolo Ivana Kmotrika mladšieho, že by práve títo dvaja borci mohli prísť do klubu a pokúsiť sa zodvihnúť tú Belasu zástavu a nasmerovať ten Slovan tým správnym smerom. Čo vy hovoríte na takúto voľbu? No, voľba je v poriadku. Však sú to Belase legendy, Robo Vitek je odchovanec, áno. Ale spôsob, akým to opäť bolo ohlásené, sa mi zdá nedôstojený tomu celému, lebo predsa len prichádzajú dvaja bývalí hráči Belasích, dvaja reprezentanti. Reprezentanti bývali do dá sa povedať, že naozaj výborní reprezentanti a legendy slovenského futbalu vere samostatnosti. Áno. Rekordér stále platí, že strelil na majstrov za sveta najviac gólov. Tože no, to to nie je len tak. Samozrejme. A to prejde iba takým spôsobom, že žiadna nejaká oficiálna tlačovka, briefing, predstavenie zámery, ciele. Ehm, áno? Oznámenie a aj to pod rúškom nejakého takého tajomstva, že sa to len tak ako odpinkne a ja si myslím, že obidva by si zaslúžili určite nejaké to oficiálne uvedenie do tých funkcií a samozrejme aj prezentovanie nejakých tých svojich zámerov, s čím sa dohodli s majiteľom klubu, aby bolo povedzme, v budúcnosti možné odsledovať, že tú líniu, ktorú načetli, čiť, naozaj ten klub neukráča. A zaslúžili by si to samozrejme aj fanúšikovia, ktorí, e, ten Slovan má stále najviac fanúšikov na Slovensku a ľudia sú veľmi zvedaví, čo sa v tom klube deje a zvlášť teda, keď prichádzajú takéto osobnosti. Nemusíme pochybovať o tom, že Robo Čivítek či Robo Tomášek sú naozaj obrovské postavy reprezentácie Slovana. Ja im budem držať palce a myslím si, že verím tomu, že tá voľba je správna. Ukáže čas. Ale, ale, za posledných 20-30 rokov tu bolo niekoľko funkcionárov v Slovane. A dokonca tam bolo niekoľko funkcionárov, ktorí za ten Slovan aj niečo odohrali. A stalo sa, čo sa stalo. Odišli s veľkou hambou, lebo proste tam sa diali isté veci, ktoré asi neboli celkom v poriadku. Tak to bolo aj prezentované. Ale boli aj samozrejme iní. Čiže, čiže môžeme iba dúfať a čakať že toto je naozaj tá správna voľba pre Slovan. Ja som o tom pevne presvedčený a že to tomu Slovanu výrazne pomôže. Ale predpokladám ešte, že toto asi nebude úplný koniec. Že si myslím, že ešte asi tam niekto pribudne. No každopádne by to mohlo pomôcť minimálne tomu, aby sa tá situácia vnútroklubová upokojila a bola tam tá atmosféra iná, prajednejšia a tým pádom v takej atmosfére, ktorá je dobrá, sa aj lepšie pracuje a je to ináko, keď sú nejaké dve frakcie v klube alebo hoci kde inde je v zamestnaní, ktoré si navzájom robia prieky. Takže už len to, že by sa mala situácia upokojiť, by malo byť tým nejakým prísľubom, že to bude lepšie. Na Vladovi Vajsovi Mláčom bolo včera po zápase vidno, aký obrovský kameň mu padol zo srdca. E, pred novinármi sa vyjadroval aj v tom zmysle, že klub toto víťazstvo veľmi potreboval, pretože práve tie udalosti, ktoré sa za posledné dva týždne v klube diali, boli veľmi turbulentné a verejnosť a sama aj kabína očakávala, že ako to na ňu zapôsobí. A preto hráči boli mimoriadne koncentrovaní na ten duel a za každú cenu ho chceli vyhrať. Treba povedať, že hrali proti veľmi, ale veľmi solidnému súperovi. Tá Podbrezová počas celej sezóny predvádza prekvapivé výkony a výsledky. Dosahuje do Včerajšieho zápasu nepoznala horkosť prehry, až teda na Tehelnom poli a v posledných minútach stratila veľmi nádejne rozohratý zápas. No, včera sa na Tehelnom poli predstavil jeden z najťažších súperov v tejto sezóne, si dovolím povedať. Samozrejme, že tam boli aj ťažší, ale, ale tá Podbrezová naozaj udivuje tá práca trénera z je, je, neuveriteľná. A najkrajšie na tom je, že on to prenáša aj do tých mládežnických tímov. Môžete si pozrieť 19, 17, 16. Oni sú v popredných, na popredných miestach tabulke, majú, majú zaujímavé skóre, Nastriľajú veľa gólov, sa veľa síce dostanú, ale aj na tej včerajšej hre bolo, bolo vidieť, že neboja sa útočiť, má to hlavu a petu, ide im o to vlastne aj pobaviť toho diváka, aby hrali atraktívny futbal aj nebezpečný. Slován sa na tom trošku aj možno, že na začiatku v tom, v tom prvom polčase popálil, aj keď on mal tie prvé šance samozrejme povedané, ale tá, tá podbrzová ma neskutočne milo prekvapila, aj keď som už čakal, že to môže byť dobrý, dobrý super pre Slován. A opäť sa potvrdilo, že ak Slován má súpera, ktorý chce hrať futbal, dvihne to úroveň aj jeho hry. Slova vstúpil opäť dobre do toho zápasu. Ako už viackrát v tejto sezóne, ale opäť zahodil svoje šance. On mohol vyhrávať 1-2-0. Nestalo sa. Poučas bez bezgólový. A naozaj tá podrezová hrala dôstojnú úlohu. Zvlášť ešte aj potom, keď Barsegian odobral loptu Grešakovi a dal ju ako na zlatom podnose Vladovi Vajsovi, ktorý poslal Slovan do vedenia. No ale tá podbrezová nesklopila už ani nič podobné, ale naozaj dokonca vyrovnala a dokonca potom mala šance na to, aby ona urobila na tom tehlnom poli obrat. To sa jej nepodarilo. No a Slovan zase, ako viackrát už v tejto sezóne ukázal, udrel v závere. Dokon, nie raz, dokonca dvakrát. A napokon pravdepodobne zaslúžene vyhral ten zápas a je stále, stále lídrom tabulky. A treba naozaj povedať, že ten futbal bol pozerateľný, bol dobrý. Hlavne druhý počas bola to reklama na Slovensku ligu. Nie sme zvyknutí, aby v rámci našej ligy chodili mužstva na tehelné pole si zahrať futbal, väčšinou tam chodia betonovať a Podbrezová to rozbalila. Normálne na ferovku otvorená partia s veľkým favoritom. Slovan mal rešpekt. To treba povedať, že Slovan mal veľký rešpekt pred, Podbrezovou. Svedčí o tom aj zostava, ktorú postavil Vlado Weiss. Bola to najsilnejšia zostava ligová, akú v tejto sezóne postavil. A to máme za sebou už 12 kôl. No je zrejme, že tá podrezova, že to nie je absolútne náhoda, ako povedala Rado, že tréner Skuhravý tam robí fakt dobrú robotu a nie je dôvod, aby nej nepokračoval a teda bude určite patriť medzi ašpirantov na to, že bude mútiť, pokiaľ nepríde nejaká nepredvídaná kríza alebo niečo, ale myslím si, že mala by mútiť naozaj vodu medzi takými šťukami alebo teda osvedčenými značkami, ako sú Slovan, Trnava, Žilina a tak ďalej a tak ďalej. My tam samozrejme v lige potrebujeme tie týmy, aby boli hore, ako je presne Trnava, Dunajská streda, aby by tam boli opäť Košice, neviem, Prešov, ale mm, sa mi páči, keď sa tam takýmto, takýmto spôsobom a štýlom hry dostane tým, ktorý vlastne všade, kde chodí, tak iba chvália a zaslúženie ho chvália a nebavíme sa tam o žiadnych, o žiadnych veľkých menách. Dokonca by som možno mohol povedať, že sú tam mená a hráči, ktorí už by inde by ich považovali za nepotrebných a prestarnutých a už po kariére, ale naozaj tá práca toho trénera z Kuhravého proste je fantastická. Nedám ešte jedna vec, ale zase k Slovanu. Dúfam, že mi to odpustia, že či si rypnem, ale opäť útočníci. Proste ja si nemôžem, nemôžem pomôcť. Koľko mali? Dve šance mal Ramírez z prvej minúte, riešenie strely, ktoré nebolo úplne zlé, tesne vedľa a v druhej potom po Barsegianovej strele taká dorážka, ktorá bola viac ako šťastie, že sa to od neho odrazila, ale to je strašne málo. Tri góly dali slovanisti, jeden dal Vladovajs po akcii s Barsegianom a dve štandardky po rohoch, ktoré dali obrancovia. Opäť sa pýtam, kde je forma a kde sú tí útočníci no, a góly? Je to veľký problém pre Slova, naozaj útočníci a hlavne Hroťák, je to problém. nie až niekedy toho Ramireza lúto, keď sledujem, ako sa moce v tej 16 a všetky si zvolili tú nesprávnu možnosť. ale <laughs> tam asi za stále, je. treba povedať, že stále si tú bilanciu najlepšieho strelca drží Hrnčar, čo teda ani zďaleka nie je útočník. A pozrime sa teda na útočníkov. Po tri góly Barsegian Čavrič, No to sú nie ani klasické. nie sú, dobre, bavíme sa o ofenzívnych hráčoch. Ďalej dva góly, Šaponič Green, spomínal si Ramireza. On nebude žiť dokonca sezóny z tých nožničiek, ktoré vystrihol v pohári, ale musí zabrať aj v liga. Tam dali jeden jediný gól. Tá, snaha, tá, tá, snaha jeho je obrovská. Aj včera, ako ťažko mu vyčítať, ale presne ako Braňo hovorí, ten výber miesta, má, a čím to je, má, má proste zlý momentálne, až priamo priam katastrofálny, lebo on sa do tých šancí ani nedostane. Tam ani nie je nejaké, že by ťažké zakončenie alebo niečo. On sa sa, k nemu sa tá lopta nedostane. Keď, má, keď ste dobrý útočník, a, tak sa vždy hovorí, tá lopta si vás nájde sama. Ale samozrejme, vy tomu musíte pomôcť. Ten výber miesta musíte mať, ten pohyb tam musí byť, musí tam byť tá dravosť. Potom sa môžeme opäť baviť o tom Halandovi. Alebo ja to pripomeniem, tá, tá centrovaná lopta Nora eh, Davida Hrnčara na Šaponiča. Ja som bol presvedčený o tom, že ten gól tam proste bude, že ten ideálny nábeh toho útočníka, že to proste ten šaponí zvládne. On potom gestikuloval, že to nebolo dobre dané. De Bruyne dáva loptu Holandovi takú, že som bol presvedčený, že, tá lopta, že tú loptu nemôže mať proste. To je nemysliteľné, aby sa k tej lopte dostal. A ten chlap dal všetku silu, všetko sebavedomie, všetko odhodlanie tak, že tam doslova až letel tou nohou napred, a ten gól tam dal a toto mi chýba od týchto útočníkov. Toto, to, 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 to navyše, tá nadstavba, to seba hovorím, toto tam nie je. Tam pri tom Ramirezovi je zvláštne, však vieme, ako hrával za Dac, že bol vtedy najlepším strelcom ligy a dával tie góly, áno, a pritom hrá za lídra, za majstra, čiže aspoň v tej slovenskej lige, že on tam má taký servis, o ktorom môžu tí útočníci z tých tímov z nižších poschodí ligovej tabulky iba snívať. Tie lopty do tej 16 chodí, alebo však ten Slovan väčšinou hra na tlakovo, áno? A on ani v slovenskej lige nie je schopný, hovorím, tá výnimka bol ten zápas, kde naozaj Slovám posunul ďalej v pohári, ale on nie je schopný sa dostať do šancí, takže to je zvláštne. A o no neviem, tam neviem, čo si má myslieť, tamto podľa mňa, tam to bude skôr o tej nekvalite. To... Ako možno, že treba im dať priestor, treba dať čas, áno, nič neostáva, ale, ale dokedy, Viackrát tu padlo meno David Hrnčár. Prvý počas nehral, do druhého nastúpil a treba povedať, že oživil tú hru. Nielen, že adresoval dva rohové kopy, po ktorých sa zrodili góly, ale bol aktívny, snažil sa prihrávať, klasicky nabehal kvantum kilometrov, čo je teda jeho prednosť, bol aktívny, bol dynamický, do šance sa dostal, ale mám pocit, že napriek tomu, že stále, stále je ako najvyťaženejší hráč v tej lige, že či dostáva dosť priestoru v rámci hierarchii Slovana? Myslíš, že akože na poharovú Európu samozrejme narážaš. Keďže v lige je najvyťaženejším hráčom, tak stále rozmýšľam nad tým, či by nebol osožný aj do tej Európy. Tu tiež môže byť ten faktor, ktorý sme spomínali v súvislosti s tou reprezentáciou alebo v súvislosti s tým levelom 21 a reprezentácia. A tréner Vajs si tiež vie, že level Liga a level Poharová Európa je diametrálne odlišný, ale áno, samozrejme, natíska sa to, lebo ten David dal 5 gólov v lige, má aj asistencie, v krídelných priestoroch vie byť aktívny, má dobre centrované lopty, nebojí sa súbojov, vytrvalostne určite jeden z najlepších hráčov celej ligy, vie sa vrátiť, vie zabojovať, tri krokom, je obetavý. Takže uvidíme, možno trener Weiss nakoniec usúdi, že už je ten čas, chlapca vypustíte do pohorovej Európy. Najbližšie hra Slovan v Bazilei, tam by to bolo vyslovene do, vyslovene do jamy Levovej, lebo vieme, kam Slovan ide. Uvidíme. Môže prekvapiť pri trénerovi Vajsovi nikdy dopredu neviete, ale áno, môže ho to svojím spôsobom aj zavražiť, alebo ak by som povedal, že mu to môže ublížiť, aby, aby to potom nezanechalo nejaké, nejaké stopy ďalej. Ale, ale chcel by som povedal, že včera si ho vyzdvihol do druhého polčasu, ako vstúpil, ale ja by som aj Barsegiana pochválil, že vlastne obidvaja tam prišli a obidvaja priniesli, priniesli tú, tú kvalitu, hlavne teda z tej pravej strany, ako sa tam pohybovali, že aj toto napríklad Davidovi určite pomohlo, že Barsegia mal obrovskú chuť dokázať. Že, že, neprávom teda opäť sa dostal, na, alebo teda dostal sa na lavičku a vždy je to teda pozitívne, keď vám takto stredajúci hráči pomôžu a právim, včera to aj tomu Davidovi určite pomohlo. Bude mať určite dosť príležitosti, pretože v rámci mesiaca október odohrá Slovan 8 súťažných zápasov. Začína v Bazileji už vo štvrtok. V tomto kontexte treba povedať, že trener musí mať široký káder. V tejto sezóne využil už 26 hráčov v lige tým posledným, ktorého včera vyťahol z lavičky na 5 minút, je Ramire... Mm. Kde to máš? Treba to pohľadať. Rabiu samozrejme. Rabiu na 5 minút. Ktorý bol, ktorý bol, ktorý bol zranený. zranený a naozaj... Tak Rabiu, no, o tom sa no. nemusíme baviť, ten futbalista stredu pola ukázal nespočetne veľa svoje kvality, svoj rozhľad v hre, nízke ťažisko, krytie lopty, vypýtať si fao v správnej, správne chvíli, vypichnúť loptu na to, aký je postavou malý, je bojovník, vie vybojovať lopty. Rabiu Slovanu určite chýbal. Rovnako Vajs, ktorý už sa dostáva Samozrejme. do tej fazóny, v akej bol. Včera hral 73 minút a bolo radosť na neho pozerať. To sú dvaja futbalisti, ktorí dávajú ofenzívnu pečať hre Slovana, áno. Čiže naozaj, ak bude tiež Rábiu zdravý, tak aj tréner bude mať vo svojich rukách viac variability, a hra Slovana naozaj bude môcť byť smerom do ofenzívy pestrejšia. To nemusíme sa ani o tom báť. samozrejme Čakvetáce a potom, potom, ten útok a tá ofenzíva vyzerá lepšie. Len potrebujete mať v tom útoku e, hráčov ochotných, obetavých a ak si tu aj spomínal Čavriča, ktorý strelil niekoho aj mála nejakú z... šancu. Ja neviem. Nie, pre mňa je to zase málo. Na ten polčas to pre mňa je to málo. Asi aj preto išiel pokon dole, ale, ale takto, si, takto hazardovať so, svojim so svojím menom, so značkou Slovana, fanúšikovia to vidia, oni mu to neodpustia proste. Zase nič, sa nebude diať, len toto sa bude dokola, dokola opakovať, umielať. Takže tí chalani tam, keď tam proste prídu, oni si musia uvedomiť, že značka Slovan je proste niečo, niečo vidimočné. Ja som veľmi zvedavý na to, že Slovan dal gól vlastne obidva goly v závere, súboji prvého s druhým, Podrzov dostal pod seba výraznejšie, je stále na čele. Čo to urobí s tou psychikou, že už je teda v hre Vladovajs, mladý, že dal aj gól, má na, na sebe kapitánsku pásku, Rabiu sa zapojil, vyhrali ten zápas s dvomi gólmi v závere. Čo to spraví, aký impuls to bude pre ten štvrtkový zápas Európskej konferenčnej ligy v Bazilei? Naozaj som strašne zvedavý, lebo vieme, že sme tu kritizovali právom určite tie dva úvodné zápasy v skupine, ktoré Slovan so kedy doma iba remizoval 0-0 a Vierovane dokonca po hanebnom výkone prehral 0-2. Takže uvidíme, či sa potvrdia tie slova, ktoré Rado už viackrát tu napadal a až sa z nich v podstate smial, že my vieme hrať proti silným lepšie. No tak som teda zvedavý, či budeme hrať proti silným lepšie. Ak by sme to tak nejak premostili tak z Belasej do Belasej z týmu, ktorý nemá útočníka do týmu, ktorý má top svetového útočníka. Tak poďme zo Slovana Bratislava do Manchesteru City. Priznám sa, že to bol taký môj predkrm pred včerajším Slovanom. Som si najskôr pozrel manchesterské derby a ja som nedokázal utrhnúť oči od Erlinga Hollanda. To je radosť pastva pre oči ten chalan, čo dokáže na tom trávniku to sebavedomie to je niečo neskutočné. Znova mal zápas, v ktorom dosiahol hetrik. To bol jeho tretí hetrik v domácom zápase po sebe, čím utvoril ďalší z rekordov. On je na ostrovoch v úvodzovkách dva mesiace a láme jeden rekord za druhým a podľa mňa ďalšie rekordy ho ešte čakajú. No je to rozhodne asi najlepší útočník na svete momentálne a tiež tu prichádza ešte aj to, že on so svojimi kvalitami fyzicky neskutočne silný, absolútny predátor, 16 nebrániteľný v podstate. A on má tiež ten servis ktorý som tu spomínal v súvislosti s treba z v našej výborné A naozaj on tam tie lopty dostáva, on má ten výber miesta neskutočný, on je sebavedomý, on je fyzicky tak strašne silný, že keď ten obranca aj je pri ňom alebo sa zavesí, tak on všetky tie svoje kvality ešte znásobí tým, že sa jednoducho pretlačí do tej šance a premení ju. Ja som nikdy nebol nejaký veľký Guardiolov fanúšik, dokonca aj či to bolo v Barcelone a teraz v za toto obdobie, mne sa ten futbal celkom nepáčil. Je tam chyba práve takýto nejaký element, ktorý tu strhne tú pozornosť na seba a bude výnimočný. Tam bolo kopa výnimočných hráčov, ale mne sa ten koncert proste, ako to oni predvádzali, mne sa to nepáčilo. To bolo posúvanie lopty, samozrejme však tak sa hrá futbal, výmena miesta, ale, mne to prišlo také, také strašne, mi to prišlo nudné. Nebol tam niekto, lebo to sú obrovské hviezdy, ale nebol tam niekto, kto má niečo, niečo výnimočné, niečo návyše. A keď tam ten Holand je, to je úplne iná pasia. A zrazu vidíte, že aj v takomto zápase v anglickej lige, v šlágri, v Manchester derby, ktoré je najsledovanejšie, padne 9 gólov. Vy sa nenudíte, vy máte na čo pozerať. Tam samozrejme okrem toho môžeme vypočítať ďalších 10-20 šanci, príležitosti. A tam je stále sa na čo pozerať. Čiže, čiže teraz musím povedať, že sa mi asi možno, že bude ľahšie zase pozerať ten Guardiolov štýl a systém s týmto Holandom. No, to je vynimočný futbalista. Ale, ale fanúšikovia United museli byť na prášky. A hračie, ľavička, 40. Aj hráči, aj lavička. Ten prvý, Ten prvý no, no, no. to bolo vraždenie Nevini. A toho, to, oni si z nich robili doslova dobrý deň. Chlapci, ale, ale tá obrana, tu už si vyberal nový tréner z veľkej časti. A to už ide proste za ním. Ak oni nestihajú rýchlosne, ak prehrávajú osobné súboje, ak, ak, nevedia vyplňať priestor, ten tam, keby som povedal, že si trhal vlasy, ale nedalo sa to, lebo tam naozaj tam dvaja, dvaja sa zbytočne navážali na jedného hráča, najmä tomu na krídle, ktorý nemal, nebol v nebezpečnom priestore a otvárali priestor pred vlastnou 16, z čoho vznikali nebezpečné veci a takto padol aj jeden z tých golov tak uh, to, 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 sa, sa valilo. To, to, sa valilo, valilo, valilo. To, to, že oni sú takíto neschopní, keď to názvem na takéto úrovni, a to tam ešte nemali Maguire, ktorý tiež nie je môj favorit a obľúbenec, ale tam, tam, sa, tam, tam potom tá kvalita to, to, je, toto to, to je to výpovedné. Okay. Lisandro Martinez, jeden zo stoperov Manchester United, 175 cm. Ja som pred zápasom rozmýšľal nad tým, že ako tento chlapík môže ubraniť 194 cm monštrum. Takto takto, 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 takto. Videli sme. Takto. A to je výsledok 3-6 zo strany United nádherný. Na to, ako to vyzeralo hlavne prvý polčas. To je nádherný výsledok. To je v podstate 0,3, Ale tam bol rozdiel dvoch, troch v prvom polčase hovorím, ten Erling Holland to je niečo neskutočné. Teraz som ide videl nejakú štatistiku, že koľko gólov mali vo veku 22 rokov na konte súťažných alebo ligových Messi, Ronaldo a porovnaní s ním. Myslím, že Messi 44, Ronaldo 50 a on 170. Ako tak. Ten chlap, pokiaľ bude zdravý, on má 22 rokov. Vidíme, že aj Levandovský stvára krásne veci v La Ligue. 7 kôl, 9 gólov, ale on má 34. Čiže klobúk dole pred že v takom veku si udržuje neskutočne vysoký štandard, ale tento chlapík, tento nor, blondiavý, svojský, je o 12 rokov mladší. On pokiaľ bude 12 rokov hrať na tejto úrovni zdravý, tak on posunie všetky rekordy podľa mňa do závratných výšok. A chlapci, on ešte návyše nie je len, že strelec a sebec, ako sa to hovorí, že buď žralok, ale on pripravuje ďalšie príležitosti Foudenovi krásne, ale aj obetuje sa pre ten tým, je ochotný šprintovať Náspäť, proste niektorí útočníci sú takí, no musím si šetriť silu, aby som mohol následne zaútočiť. Ten chlapec tam necháva proste na tom ihrisku všetko. A tým pádom sa mu to samozrejme takýmto spôsobom aj vracia. A aby som tiež spomenul za ten Manchester, ak, ak teda niekto za United, kto sa mi páčil, tak to bol Anthony, ktorý to aj predvedol to fantastickou individuálnou záležitosťou, kde dal krásny gól, ale na takýto tím je to nesmierne málo. Sancho, neviditeľný, Rashford neviditeľný, náhradníci, ktorí prišli, Marcial dal síce dva góly, ale povedzme si, že to boli také, no, vybojovaná, ale dobre, proste pre mňa málo, pre mňa málo. Ronaldo Ronaldo ne, a Ronaldo nehral. A, a Antony je zaujímavé to, že on nastúpil v dvoch zápasoch, dal dva góly, a teda nie proti hociakým súperom, prvý dal Arsenalu, druhý dal Manchester City to je asi pekný, solidný vstup do takej súťaže, ako je Premier League. Ja si myslím, že na, pri tom sa tiež ešte pobavíme. Naozaj ten chlapec má sebovedomie, je drzý, tú lavačku má fantastickú, jedna na jedna, nebojí sa hrať. To, čo tam pri tých ostatných hráčoch nevidím. A neviem, prečo teda si vyberá ten hák týchto, ale neviem, asi tá rotácia by bola tu na, tu na správnejšia. Nebolo veľmi luto sera Alexa Fergas na párkrát si ho kamera vybrala počas zápasu. Ja som si zaspomínal 10-11 rokov dozadu, pod jeho vedením v mestskom derby United prehrali 1-6 dokonca zo City. Ale na konci sezóny Ferguson a celý Manchester oslavoval titul, ak sa nemýlim, posledný. Odvtedy už teda došla éra City a boli tam víťazstva Liverpoolu, Leicestru dokonca, ale United vtedy v podstate to bola taká labutia pieseň. Škoda takého veľkého klubu, že sa. Poneviera doslova na takých nepopulárnych priečkách. No, tak to, to, to by som to Tomáš asi až sinusovody. úplne... To sú tie sinusovidy. Fanušikovia Arzenalu tiež minulé sezóny boli sm veľmi smutní a boli terčom mnohých vtipov a... Je tu nová sezóna a ten Arsenal je prvý obod pred Manchesterom City práve a predvádza aj naozaj celkom slušný futbol, ako sme videli v inom derby, Londýnskom derby, sobotnejšom. Ako sa s dvoma hráčmi Manchester City, takže... Ja, dobre, tam, tam pritom Artetovi zase sa mi tá páči, tá, tá jeho odvaha. Noví hráči, mladí hráči, kombinácia a naozaj... Bolo dôležité, že dostal dôveru, lebo ta, on bol niekoľkokrát vlastne na odstrel, ale to vedenie ho podržalo a ukazuje sa dúfajme teda, že to bude ďalej takto pokračovať. Stále opäť poviem, čím viac takýchto ofenzívnych a zaujímavých tímov pre nás ako fanúšikov futbalu pri televíznych obrazovkách, o to lepšie. Tu treba skutočne byť trpezlivý. Hovoril som o Fergasnovi. On keď prišiel do United, tiež to nemal na ružiach ustlané. Tie prvé sezóny sa vyslovene pretrápil a tiež bol na odstrel ale vedenie klubu s ním malo tam bolo potom kľúčové angažovanie kantonu a tam sa v podstate začal tvoriť ten veľký Manchester United, nehovoriac o partii okolo Beckhama, Colea a, a táto, tento mimoriadne silný ročník a tam sa vlastne stvorila legenda, legenda Manchester United. Možno že Arsenal čaká niečo podobné, lebo skutočne podáva mimoriadne sympatické výkony v tejto sezóne. Pre mňa jedno z najpríjemnejších prekvapení. To, že City hrá jak hrá, to nikoho z nás neprekvapuje. Pre mňa aktuálne najsilnejší klub, najsilnejšie mužstvo na svete. A neviem si predstaviť, kto by ich mohol zastaviť. V lige Liverpool určite nie. Ak bude mať šťastie Arsenal, ak vydrží s dychom, tak fakt jedine Arsenal, ale tam tá sila je podľa mňa jednoznačne na strane City a nenapadá mi nikto iný. Tottenham asi nie. Takže ale čo týmy... sa deje s Liverpoolom, povedzme si, čo vypršalo? Kúzlo klopa, alebo čo sa stalo? Ty... Odišiel Mane a zdá sa, že to je veľká strata. Hmm, to, to sa uvidí, samozrejme, že je to dôležitý hráč, ale tieto kluby majú výkyvy. To sa ukázalo aj minulej sezóne Liverpool to mal dobre rozohrané a nakoniec to nezvládol. Ale to sú tie výkyvy a toto Guardiola si to vie nastaviť, to Manchester City, že dlhodobo, on ide na takej, ja neviem, trojke, štvorke, samozrejme na vysokej rýchlosti, ale, ale neuberá. Proste má tých, má tých takých slabších zápasov málo raz za čas, výnimočne sa niečo takéto stane, že dostane presne výpras alebo čo, že už potom, keď už tak poriadny. Alebo nejaké veľké prekvapenia, ale, ale on si ten vysoký štandard dokáže udržať. Tieto ostatné týmy, vždy na nich príde nejaká kríza, najviac sa hovorí po tom novom roku, po, tý, po, tý, po, tý, po, tý, po tom janočnom období, tam už tam je ten program nahustený a tam už to potom na tých hráčov v Anglicku on si, vlastne ťažko vplýva, ale hovorím Guardiola, si toto vie dobre vyskladať. Mm -hmm. Barcelona je ďalší z týmov, ktorý v minulosti dominoval vo všetkých súťažiach a v Lani, pred Lani tam bola dosť výrazná kríza. Tiež som bol plný očakávaní, čo sa s týmto katalánským klubom stane v novej sezóne. No a stalo sa to, že angažoval Levandovského, ktorý je teda ofenzívnym ťahúňom a Barcelona je na čele tabulky. Prispelo k tomu aj to, že Real veľmi prekvapivo remizoval 1-1, keď Benzema proti Pamplone nedal jedenáctku. Práve Real by možno potreboval takého hráča, akým je Holand. Potreboval by ho každý klub, samozrejme. Ale údajne Holandov otec sa vyjadril, že Real nebol absolútne v pláne, že to bola až tretia, štvrtá voľba. Že tento mladý Nor si vyberal niekde úplne inde. Otázka smerom na Real Madrid. Ten Karim Benzema už to má za sebou. A podľa mňa tam No, a... za sebou, no. Tak co, za sebou, on bol nie, teraz, ale už je on, na... bol teraz, on bol teraz zranený, ale Karim ja Benzema si, si rok udržiaval takú formu, že by mal vyhrať jednoznačne zlatú loptu, akože tam sa ne, nemusíme o tom baviť. Včera trafil konštrukciu brány, nastúpil po piatich týždňoch a o pokolky. Čiže Karim Benzema má tiež, viete, je to rovesník Levandovského, áno, ale Karim Benzema bol posledné mesiace a neskutočnej forme a bol, on bol ťahunom Realu Madrid, ktorý vyhral španielský titul a vyhral 14. krát Ligu majstrov, čiže to ja si, si povedzme, že naozaj... Holand, Holand by bol zase až o toľko lepší ako Lewandowski alebo, alebo Benzema v súčasnej forme. To sú top kanonieri, top hráči a skôr je tam dôležité, ako funguje ten, ten orchester okolo nich, čo včera tiež som pozeral tie zápasy a, a teda bolo to zo strany aj Barcelony aj Reálu dosť také chudobné. No, tak toto teraz poviem, naozaj to si mi nahral na, na strunu, lebo pozeral som tu Majorku s Barcelonou, za Majorku hra Martin Valiant, chcel som to vidieť. Akože po tom, čo Barcelona popredvádzala minulé zápasy, že naozaj to bolo ofenzívne divadlo, áno, tak tu Barcelone vyslovene vytrhol trn z pety ktorý v 20. minúte svojou individuálnou akciou, pri ktorej si vychutnal aj nášho reprezentanta a strelou neskutočnou z ďalnejšej žrdi rozhodol, ale v tom zápase bolo málo šancí a tie šance, ktoré potom boli, mala skôr Majorka ako Barcelona a Majorka mala také dve šance, že sa to mohlo pokojne skončiť 1-1. Takže v tomto zápase si aj Barcelona vybrala slabší deň a práve vďaka tomu Levandovskému, že ho tam proste má, tak vyhrala 1-0. A tam by som pochválil celkom za to. Za, za ten, zápas. To, čo bojoval... urobil chybu, lebo urobil tam vyriešil, tam, vyriešil tam veľmi veľa veci. A keď sa opäť takto nejako premostíme do tej našej reprezentácie, tak ja sa stále, si stále nemôžem pomôcť, že tú šancu v tej repre toľko nedostal. A teraz sa so tréner Majorke dokonca postavil tak, že on posilnil tie zadné ale oni boli pečlení vzadu. A ten Valient tam tú svoju robotu odrobil. Akurát tu sa ocitol v situácii, že toho Levandovského dobiehal. to je úplne a... priro... to je prirodzené. To no. Proste, keď máš top hráča, Messi si urobí s z hoci koho. Hoci presne tak, hoci koho, takže to proste tu tak je, no. to, to, nemôžeme teraz brať, že tí, tí hráči sú nejakí slabší. Ja som rád, že máme po, pri týchto stáliciach, ako je Lewandowski, Benzema, e, hráčov aj e, tej nastupujúcej generácie, aj keď o Holandovi hovoriť ako o nastupujúcej generácii, asi už nie úplne na mieste, lebo on už je etablovaný vo veľkom futbale niekoľko sezón. Hovorili sme o Antonima a môžeme sa tešiť na ďalších mladých talentovaných hráčov. Ako sa im bude dariť, samozrejme budeme veľmi pozorne sledovať a veľmi pozorne budeme sledovať aj účinkovanie Bratislavského slovana v Európskej konferenčnej lige už vo štvrtok. Teda cestujú Belasi do Bazileja, kde ich čaká nesmierne dôležitý zápas. Budeme ho pozorne sledovať aj my a názory na tento duel vám prinesieme v ďalšom podcaste. Ďakujeme za pozornosť. Ďakujeme. Dovidenia.